občianska spoločnosť v antickej filozofii. Mýty o stvorení sveta a človeka sa mohli začať utvárať až vtedy, keď po dotvorení druhej signálnej sústavy rozvojom vnútorných zmyslov vedomia človek získal schopnosť fabulovať, tvoriť príbehy. Predtým to neboli mýty, ako ich poznáme, ale predstavy o bohyni plodnosti reprezentované ženskými figurkami spolu s predstavami o slnečnom božstve, o mesiaci, hviezdach, o búrke a dáždi, vlahe. Prehistorický človek javy prírody považoval za prejav prírodných síl, len postupne ich antropomorfizoval, vytváral pre ne vyššie a mocnejšie bytosti a s rozvojom reči im dával meno, povýšil na božstvo a pridával ďalšie predstavy a príbehy. Bohovia v prvých mýtoch majú pôvod na zemi, sídlili na zemi a človek o nich uvažoval ako o ľuďoch, iba neskôr vystúpili na nebesá.